na originální myslivecké chatě tu vidíte, že jsou jednotlivé kúsočky z odpadu zo šrotu poznáte Dušanovi šikovné ruce. Pokus omyl, ale nakoniec... Ja sa učím ako dôchodca malovať. Ste začali. Vy si vlastne môžete... No, to všetko súvisí s odchodom na dôchodok. Na chalupie. V nedeli v 16.50 na Joj Family.